Takže banda, tu máme vstup na pozemok. Dáme si také kolečko. Samozrejme je to všetko staršie, o dosť staršie. Ale tak keďže my sa nikam neponáhľame, máme čas. Nám išlo hlavne o pozemok, ktorý je parádne veľký. Pozerajte. Je to obrovské. Plno stromov. Na jar počkáme, čo zakvitne. Čo zakvitne necháme. Čo nebude ovocný strom, to vymeníme za ovocný. Keďže chceme mať farmu a chceme tu mať veľa vecí sebestačných, takže toto tiež budem musieť ísť preč. Lebo, jak sa hovorí, zaberá to miesto pre ovocné kríky. To uvidíme, čo všetko bude. To je takýto starší domček. Vstupná bránička. Stále náš pozemok, hej, nový. Predchádzajúci majiteľ tu dával plechovky, asi označoval nové kríky. Hovorím, uvidíme na jar, čo bude. Suseda má kačice, neviem, či to vidíte, ideme bližšie, ale aj my chceme kačice. Takže musíme len stretnúť susedu, jak sa má. To sú indickí bežci. To budeme mať aj my. Keďže pomáhajú v záhrade zberať slízňakov a podobne. Výhoda je, že pustíš to do záhrady a žere to len to, čo má, nie to, čo nemá. Takže sa nemusíš bať o úrodu. Tuto máme, čo tu máme? Toto bolo tiež hrozno. Predchádzajúci majiteľ asi robieval vínko, lebo je tu dosť toho hrozná. Tuto je slabý odvar. Tuto ďalej bude troška viacej. Tam má suseda aj sliepočky, koníka. Budeme kamoši. Aspoň dúfame, lebo aj my chceme koníka. Pani manželka by chcela koníka. Pozemok je dostatočne veľký na to. Takže určite bude. Tu máme... Toto je nejaká provizorná buda. Ale tak k tomu sa ešte vrátime. Ona nebude dlho provizorná, lebo keďže máme prisľúbené kozičky, Ujo sa o ne nemá jak starať. Potrebuje ich dať preč. Takže my to zoberieme a my sa o ne budeme starať. Tu máme budhu. Kako sú ľudia, vidíte to? Obrovské, ale obrovské to tu je. To bude roboty. Tuto kamarát pôjde tiež preč, lebo z tohto ovoce nebude. Nechápem, keby aspoň to bola borovica, že dobre, že aroma ide z toho alebo niečo. Pochopím, ale však takýto strom dáva to len kvôli tieneniu a nemá žiadnu úrodu z neho. Tomuto troška nerozumiem. Tým ľuďom, že si dávajú stromy, ktoré im nič nedajú, hej? Je plno stromov, ktoré vám dá tieň, ovocie a dajú sa vysadzať. Takže toto tu máme hroznový vinič. Troška zarastený, hej, podotýkam. Však ako predchádzajúci majiteľ, čo nám to predal, on sa už nevládal starať o to. Takže dlhšie sa o to nestaral. Toto budú foliovníky, tu budeme pestovať ovoce, zeleninu. Polku spravíme teraz po novom fíčitá permakultúra, takže to vyskúšame. Aj my, polku dáme permakultúra, čo sa teraz všetci za tým bláznia. A druhú polku dáme klasiku, tak jak sa robí, takže budeme môcť porovnať, kde je chutnejšie ovocie a zelenina. Hlavne teda zelenina, lebo však ovocie sú tu jablka. Všetko na jar bude treba postrihať, uvidíme, jak to dopadne. Čo bude dobre, necháme, čo nebude dobre, obnovíme. Vyberieme a dáme nový. Ale v každom prípade, tu vám idem niečo ukázať. Neviem, či to už je vidieť, ešte to nebude vidieť. Kokso, počkať. Á, blúdisko. Tu je malina malín, to budeme musieť prestrihať všetko. Nech sa obnoví výroba.
Jaj. Takto. Toto bude všetko treba poriadne prestrihať a obnoviť. No, tu má suseda konia. Aha. Parádny je, čo? Dobre. Takže teraz poďme tuto von. V každom prípade toto je prvé videjko. No, síce ešte bude jedno z hora. Neviem, čo závisíme skorej. Ale komentované video je toto prvé. Takže ešte raz. Nám nehali troška bordel. Ale, jak sa hovorí, to využijeme na štepku. Niečo dáme na štepku a niečo si dáme na opekačku. Vytriedíme to a v lete, aby sme si mohli opekať. Takže tu máme hrozno. Toto vytriedíme, to už viem teraz, lebo my víno robiť nebudeme. A hrozno chceme mať bezkoskové. Keďže predávajú bezkoskové hrozna, tak ho ideme nasadiť a vyskúšame. Samozrejme časom tam budú aj čučoriedky, arónia a podobné veci. Toto všetko časom vymeníme za vavrinovec, lebo vavrinovec je hustejšie rastie, rýchlejšie rastie, pekne rastie. Takže to pomeníme. Všetky tieto bočné tu je. Ako chápem, voľakedy prečo to dávali, však lebo toto je dosť starý dom. A vavrinovec vtedy ešte nefičal tak, jak teraz. Vtedy všade mali tieto tuje. S týmto predelovali všetko. Máme chalúbku. Tu je tá buda. Tu budú kozičky, hej. Onedlho. Kokso, ale musíme im toto najprv pripraviť. Takže, bordelu statne, ale tam je diera. Pôvodne tu boli asi sliepočky, alebo čo tu mali, že tady mali výbeh. Ťažko povedať, čo tu bolo, keďže sme moc nestihli pokecať s predchádzajúcim majiteľom, ale keďže tu budeme mať my kozičky zatiaľ, tak uvidíme. No, však najprv budú tu a potom nájdeme niečo lepšie. Toto však celé toto treba popredávať. Takže tak, tu budú sliepočky onedlho. Budeme mať sliepočky na vajíčka, aj na mäso. Kokso bordelu, no, dívajte sa. Takto to vyzerá, keď kúpite starý dom. Tam vzadu už je aj, tam bola nejaká klietka, niečo tam mali. Takže takto to vyzerá, keď kúpite starý dom, to ste tak vnardní. Pôjdete do skrine a samé prekvapenia. Ale, jak sa hovorí, Janči je kaskader, Janči má víziu a naša vízia hovorí, že to dáme. Nikto nehovorí, že to dáme hneď, bude to trvať veľmi dlho, ale jak sa hovorí, nikam sa neponáhľame. Času a času, krásna veranda. Môžeme ísť aj na verandu. Sú dvere, tam teraz nejdeme, tam pôjdeme niekedy inokedy. To je veranda, tam je garáž. Toto si zutulníme a tu bude pani manželka chodiť oddychovať s kávičkou a ranou cigaretkou. Takže ja viac menej asi už je všetko. Tu je ten dom ešte takto spredu, ten maličký. Toto je taký hostovský, tu sa dá bývať. Ale čo nás najviac zaujalo, je táto lipa. Teraz už je opadaná, ale je parádne veľká. Tam spravíme deckám domček na streche. Aj my si splníme sen, čo sme nemali domček na streche. A chceli sme, takže niečo tu vymyslíme. Keďže lipa je mohutná, veľká, parádna. Bude
v lete pod ňou pekne sedieť. Takže takto. No. Je tu kopec roboty, ale kde nie je robota, nič vám zadarmo nespadne z neba, jak sa hovorí. Aspoň nebežným ľuďom. Takže bordelu a bordelu, ale čo je výhoda, tieto plechy vieme použiť na prístrešok pre ďalšie zvieratá. Takže strecha je, to už kupovať netreba. Máme garáž, čo ide do domu, povala. A dneska idem vymeniť škrídle hore, čo chýbajú. Niektoré chýbajú, niektoré treba doplniť. Takže to porobíme. Začneme vypratávať, nech pomaly vieme nanašať zvieratá, aby sme sa vedeli o to starať. Keďže tu máme 30 minút od nášho aktuálneho domu, tak to je v pohode, zo začiatku budeme dochádzať a jak sa hovorí, čas ukáže, čo bude. Prerobíme tento malý domček prvý a možno sa sem presťahujeme a zaplníme to. Vízia je, že budúci rok budeme zaplňovať všetko zvieratkami a tak. V lete už by sme chceli začať ponúkať prvé ovoce, zeleninu, lebo chcem na jar začať, no na jar, čím skorej chceme začať robiť foliovníky. Tam vzadu, jak som vám ukazoval. Tak a hneď aj začať sadiť. Takže uvidíme, jak sa to podarí. Zostaňte s nami, sledujte a budeme dokumentovať. Keďže dneska je taká doba, hej, takže sme sa rozhodli, že spojíme príjemné s užitočným a skúsime spojiť všetko staré s moderným. Takže staré, to znamená, budeme sa riadiť chovom a pestovaním tak, jak chovali a pestovali naši prarodičia. A moderné je to, že to budeme všetko dokumentovať. A sliepočky, dívajte sa. Také biele budeme mať aj my na mäso. Však toho bude viacej. Takže aby som neodbočil od témy, takže budeme všetko dokumentovať, s vami zdieľať, aby ste videli, čo vám rastie, čo si viete od nás kúpiť, jaké mäsko chováme, s čím ho krmíme, s čím hnojíme. Všetko môžete potom pekne si pozerať a rozhodnúť sa, či nás podporíte kúpou alebo nie. Toto sa vrátim ešte ku koníkovi. Aha, aký je pekný. No, nádhera. Ahoj.